No, prerábka sa práve začína, tak toto vyzerá prerábkou. Tuto doľava je vlastne toaleta. Asi to zamurujeme, tento prechod. My vypratávali, tu boli také obrovské regály. No takto to vyzerá skoro pred finále. Podlaha krásne sa leskne. Takto tu je nová priečka, toto bude šatňa, toaleta. A sme skoro pred spustením. Takto to tu teraz vyzerá. Dneska máme 23.12. Posledné dokončovacie práce. No a nasťahovať nábytok, schváliť hygienu a môžeme fičať. Takto to vyzerá. Takto sme to dali. Ešte tento tovar pôjde preč a táto polica pôjde na to miesto. A bolo by to viac menej hotovo.